Medzinárodná stupnica lavínového nebezpečenstva má 5 stupňov, pričom 5. znamená najväčšiu hrozbu lavín. Pri 4. stupni je uvoľnenie lavín možné už pri malom dodatočnom zaťažení lavínového svahu. Predpokladá vznik mnohých stredných lavín a môže vzniknúť aj niekoľko veľkých spontánnych lavín. To znamená bez pričinenia človeka alebo zvieraťa. V sobotu 14. januára ešte ráno sme vyhlásili pre západné Tatry, a teda aj pre Žiarsku dolinu 3. stupeň. To je zvýšené lavínové nebezpečenstvo, ale v priebehu dňa stále snežilo a za poslednú periódu sneženia, to boli 3 dní, napadlo viac ako 80 cm snehu, fúkal veľmi silný vietor a boli nízke teploty, čo spôsobilo, že vzniklo veľké lavínové nebezpečenstvo, to je 4. stupeň. Keď je 4. stupeň lavínového nebezpečenstva, uzatvárame Žiarsku dolinu kvôli tomu, aby bola evakuovaná chata, aby ľudia nevošli do tých obrovských lavínami ohrozených území pod Žiarskou chatou. Žiarská chata ako taká je relatívne v bezpečí, ale 2 km pod chatou je veľká pravdepodobnosť zásahu lavínou a takisto nad chatou. Čiže už sú ohrození aj tí ľudia, ktorí na tú chatu idú. Kadiaľ inokedy prejdú stovky ľudí, je dnes úplne pusto. Dolinu zalialo zvláštne ticho a okolité kopce zahaľujú sivé mračná už niekoľko dní. Podobne tomu bolo aj 24. marca v roku 2009. Vplyvom silného sneženia sa nahromadený sneh neudržal na svahoch a v krátkom čase spadlo do doliny 8 veľkých prachových lavín. Nános snehu dlhý viac ako 1 kilometr sa následne topil 2 roky. Lavíny tohto druhu nie sú nebezpečné len množstvom snehu, ale aj svojou obrovskou rýchlosťou. Tá môže byť aj cez 250 km za hodinu. Padajú potichu, bez výstrach. Tlaková vlna takýchto lavín dokáže rozbíjať okná, lámať stromy, ničiť budovy. Táto situácia vlastne trvala až do stredy 18. januára, kedy sa aj v západných Tatrách znížilo lavínové nebezpečenstvo z toho 4. stupňa na 3. stupeň. Spôsobilo to, že snehová pokrývka, aj keď pomaly, ale sa stabilizovala. Po otvorení doliny, čiže keď stredisko lavínovej prevencie vydá zo 4. stupňa na 3. stupeň lavínového nebezpečenstva správu, tak je potrebné do tej doliny vojsť, čiže musíme veľmi precízne zhodnotiť situáciu. Ľudia, profesionálni záchranári, ktorí idú do tej doliny alebo celkovo do hôr po 4. stupni lavínového nebezpečenstva alebo počas 4. stupňa lavínového nebezpečenstva, sú v podstate v reálnom ohrození života. Taký deň čaká horských záchranárov aj dnes. Prístupová trasa k Žiarskej chate je lavínami najohrozenejšou spomedzi všetkých turistických trás k horským chatám Slovenska. Prirodzenou prekážkou s brzdným účinkom je les. Z neho však veľké lavíny ukrajujú a tým sa čoraz viac zvyšuje aj ich dosah do samotnej doliny. Tam, kde ste boli pred 10 rokmi v bezpečí, vám dnes hrozí smrť. Počas 4. a vyššieho stupňa lavínového nebezpečenstva sa do dolín teda neodporúčame chodiť nikomu a aj my napríklad s skútrom, prípadne s iným snežným vozidlom vchádzame do doliny len v pásme lesa. Nejdeme vyššie, hlavne do tých miest, kde tie lavíny môžu spadnúť, pretože diaľkovým prenosom pnutia v snehovej pokrývke sa dá lavína otrhnúť aj z úpätia kopca. Čiže vy môžete aktivovať lavínu nejakým väčším otrasom, väčším zaťažením aj priamo z doliny, vôbec nemusíte sa nachádzať v otrhovom pásme. Jazda skútrom nie je vôbec jednoduchá.
Stromy pod váhou nového snehu padajú na cestu a hatia tak prechod záchranárov. Aby mohli prejsť, musia ich podchádzať, otláčať či píliť. Stále dookola. Cesta hore je rovnaká ako vždy pri týchto podmienkach. Biela, chladná a so sivou oblohou, akási nebľúdna. Hranica lavínového terénu je vzdialená len pár metrov. Jazda so snežným skútrom by bola ďalej pre množstvo snehu iba trápením a zbytočným riskovaním. Preto sa vracia. Odtiaľto je každý ďalší krok nebezpečný. A hoci sa vždy hľadajú najbezpečnejšie línie, tu je to 50/50. Ďalej už postupuje každý sám. Sám so svojimi myšlienkami, rešpektom, strachom. Robí sa to práve pre prípad, ak by lavína skutočne spadla. Zvyšuje sa tým šanca, že by so sebou nezmietla všetkých a aspoň jeden zo záchranárov by zostal nezasiahnutý a mohol pomôcť ostatným. Pokiaľ by sa ale uvoľnilo rovnaké množstvo veľkých lavín ako v roku 2009, znamenalo by to aj napriek všetkým bezpečnostným opatreniam koniec pre všetkých. Dnes je vlastne 5. deň, ako sme zatvorili chatu pre 4. stupeň lavinového nebezpečenstva a dneska v stredu sme sa predrali tu nahore. Tak ja si myslím, že každý človek má určitý rešpekt pred prírodou a takisto má rešpekt pred lavinami. Nedá sa povedať, že to je strach, ale určite človek nejde s pocitom, že je to tu nebezpečné. Keď sa už zdá, že dnešok pre záchranárov končí, prichádza žiadosť o pomoc pri lavínovom nešťastí v Nízkych Tatrách. Jasná. Je najväčším lyžiarskym strediskom Slovenska. 36 km upravených zjazdoviek do nadmorskej výšky 2000 metrov a prepravná kapacita sedačiek a vlekov až 24 535 osôb za hodinu. Nie všetci sem ale prichádzajú lyžovať. Jasná je aj ideálnym miestom, z ktorého sa dá jednoducho dostať na hlavný hrebeň Nízkych Tatier a absolvovať nádherný prechod alebo skialpinistickú túru. Lenže dnes je počasie úplne iné. Skupina českých turistov v nízkej viditeľnosti prešla za ochranné zátarasy a tam sa za posledné dni vplyvom vetra uložilo nebezpečné množstvo snehu do nestabilných snežných prevejov. Kto pozná túto oblasť, tak vie, že tento školský žleb a okolie má takú tú juhovýchodnú orientáciu, čo teda morfologicky znamená, že sa tam pri severozápadnom prevládajúcom vetre ukladá vlastne množstvo snehu a vytvárajú sa na tej hrane obrovské preveje. To sú až niekoľkometrové preveje a stáva sa to, že niekedy to niekto utrhne. Vlastne, že sa to zaťaží, padne to, utrhne sa to
Turista sa so svojím kamarátom stráca v mle spolu s obrovskou masou tečúceho snehu. Okamžite sa ho pokúšajú nájsť a pomôcť mu, ale otrhajú ďalšiu lavínu. Následne žiadajú o pomoc horskú záchrannú službu. Do akcie sú okamžite nasadení všetci dostupní záchranári a aj vrtuľník leteckej záchrannej služby z Popradu, ktorý berie na palubu aj záchranára s lavínovým psom a mieria na miesto nešťastia. Akciu komplikuje nízka viditeľnosť. Tá bráni záchranárom vo vrtuľníku dostať sa so psom až k miestu nešťastia. Každou minútou sa šance prežiť znižujú, veď po 30 minútach od zasypania je len 26% šanca na prežitie. Čo sa týka meteorologických podmienok, strašná hmla, viditeľnosť tých 10-20 metrov. Vietor nebol až taký silný, v podstate po tých predchádzajúcich dňoch sa kúsok zmiernil, keď si pozerám tieto údaje. Teploty boli stále veľmi záporné, nízke, to bolo okolo tých -10, -12 v tej lokalite v tom čase, keď padla tá lavína. A trošičku slabo snežilo. Len najhoršia bola vlastne tá hmla, ktorá spôsobovala, že títo turisti vôbec nevedeli, kde sú, kam idú, ako idú. Do hôr sa blíži tma. Vrtuľník sa vracia späť na základňu. Po 4 hodinách je šanca, že by sa turista našiel živý menšia ako 5%. Zlý koniec je takmer istý. Napriek tomu prichádzajú na základňu ďalší záchranári a stále noví a noví schádzajú na lavínu pomáhať s hľadaním. Šanca je malá, ale v tejto práci sa vždy bojuje do poslednej chvíle. No, jak sme schádzali dole jedným tým žlabom, kde bol taký ten pravej najmenší, čiže to riziko bolo najmenšie. Vlastne hneď, jak sme prišli v tej hmle do toho kotla, tak videli sme, že je to pomerne slušný nános, že teda je to tá lavína. Začalo sa teda so sondovaním, bol tam spočiatku jeden pes, potom prišli ďalšie psy, ďalší ľudia, čiže v princípe sa to presondovalo takmer celé. A stále nebol nájdený žiadna nejaká stopa po tomto človeku. Tak potom ešte tak na záver išli dvaja kolegovia ešte pozrieť tie okolité žlaby a vlastne tam už nadviazali kontakt s týmto strateným, teda nie zasypaným, ale strateným. Ľudia, ktorí išli teda na ten chopok, boli, nedá sa povedať asi, že neskúsení, skôr nevedomí v tom, že vôbec nevedeli, že po tej ľavej strane, ako vystupujú, je žlab a môžu do ňoho vlastne spadnúť. Čiže tým, že bolo zlé počasie, tak odbočili od trasy smerom vľavo a otrhol pravej človek a spadol vlastne so snehom a vlastne spustil lavínu, ktorá ho nezasypala, ale vlastne ho vyhodila na povrch a dostal sa vlastne až dole do lukového kotla. 6 dní po filmovaní tejto relácie lavína v Žiarskej doline skutočne spadla. Prešla cez miesta, kadiaľ pri filmovaní prechádzali dvaja záchranári.